Ružinovčania zvyknutí na boj o najvyššie priečky museli tento rok skloniť hlavy už vo štvrťfinále. Snahu o tretie finále za sebou tentokrát znegoval nováčik zo Skalice. Škoda, že sme sa neponaučili z toho tretieho zápasu, štvrtého zápasu. No nakoniec dopadol aj ten piaty takže určite neúspech, lebo sme, aspoň ja som chcel ísť určite na titul, ale taký je šport a sme tam, kde sme. Určite rozhodlo, že sme nepremenali šance, pretože v domáci zápas sme boli jasne lepšie družstvo a pomer striel 40-15 v zápase, keď človek nevyhrá, tak to nedá sa hovoriť, že je to nešťastie. Proste je to naša nemohúcnosť strelecká a to rozhodlo. Hlavne ten posledný 5. zápas. Problémy nemali Ružinovčania len v play-off, ale aj počas základnej časti. Na jeseň dokonca okupovali dno tabuľky. Začiatok sa nám nevydaril, neišlo nám, ale chlapci sa zomkli, nabrali sily, začalo sa dariť a pekne sme skončili. Čo sa týka celej sezóny, tak od začiatku sme moc od toho nestúpili. Tam si myslím, že vám dosť neprospelo, ako som to už viackrát spomínal, že nám superi odložili prvé 3 kola. Tak sme začínali až 4. kolom, kedy už superi boli ako tak rozohratí. My sme ešte začínali. Po tých niektorých prehrách na začiatku sme boli absolútne zúfali. Boli sme, myslím, že poslední, ak nie predposlední v tabulke. Potom sme mali začal sa nám dariť a prišlo obrovské sebavedomie a už to bolo také, že v podstate boli sme na koni. Sme veľmi nespokojní a bohužiaľ je to aspoň moja v histórii, čo sem hrám 12 rokov, najhoršia sezóna. Aj napriek negatívam, ktoré uplynulá sezóna priniesla, Ružinov zbrane neskladá. To dobre zachová a zo zlého sa poučí. Prvýkrát sa stalo Ružinovu to, že keď vyhrával v sérii 2-0 prehral. To sa nám nikdy v živote ešte nestalo. Opačne sme to už dokázali otočiť, sme prehrávali 2-0, 2 série po sebe sme vyhrali. Teraz sme mysleli si, že už sme v semifinále jednou nohou, bohužiaľ sa to vypomstilo. Takže určite ponaučenie je, že hrať až do posledného zápasu. 2-0 nestačí ešte, treba vyhrať ten tretí zápas.